Je tu otázka ináč od fanúšikov, že či ti chýba Bianka? Tvoj rozchod nebol marketingový ťah. V žiadnom prípade. Okay. Ja som to reálne nechcel dávať ani von, iba maximálne, že storku s informáciou, ale nejakým spôsobom... Lebo ty som že storku, že informáciu, kratičké vyjadrenie a nakoniec... A nakoniec sa stalo, čo sa stalo. Ups. Ale emócie trošku ovládli moje racio. OK. Ako si ty, Bergy, reagoval, keď si teda videl, ty si vedel, akým spôsobom Filip a Bianka budú medializovať tento rozchod? Vedel som, že niečo je už vo vzduchu, ale držal som piču, lebo to sú ich veci. Jasne. A ja si to vážim, že mi to môj najlepší kamarát povedal v predstihu, že sa niečo takto deje a potom som čakal, že kedy čo. Čakal som, že to bude trošku menej. Stačil len post. Hej, jeden post, kde to bolo všetko ale pekne napísané. Post bol. A tamto a vtedy bol ten A Filip, že málo. Post a story set musí byť. Je tu otázka ináč od fanúšikov, že či ti chýba Bianka? Ale určite, jasné. Ja ju budem stále ľúbiť, proste to sa nedá, hej. Ona mňa tiež, proste my sme sa o tomto už hlboko dlho rozprávali. Akurát teraz prichádzalo do najtužšieho, vieš. Že sa ešte vrátite k sebe? Neviem, akože uvidíme. Ja si myslím, že nie, ale ja ti proste, vieš, ja som si myslel pred mesiacom, že my sa nerozchádzame absolútne, vieš, ale pred 2. A je to tak, ako hovorila, že ona sa s tebou rodišla? Že... Vieš čo... Dosť jednostranne mi to prišlo odprezentované. Ak sa môžem spýtať, zastavujte ma potom. Je to komplikovanejšie, ako to bolo odprezentované. Samozrejme, že to nie je len čisto o tom, že ja sa chcem venovať robote. Som workoholik. Až som workoholik a podobne. Boli sme nekompatibilní v určitých veciach. Nebol tam žiadna nevera, nebol tam žiadny nejaký vážny, zásadný bod toho celého. Problém bol ten, že sme proste boli nekompatibilní a nejakým spôsobom... A to je zaujímavé, že to hovoríš nekompatibilný, pritom na tom Instagrame fakty, že extrém, že ľudia, ja som vždy mal pochybnosti a nič osobné samozrejme, že som bol taký, že určite to je inak, proste robiť biznis a lásku není proste len tak, že proste spolu robíte veľa videí a tak a to robí proste aj s kamarátmi, som to zažil, však proste robiť biznis s kamarátmi nie je ľahké. A preto ešte s priateľkou o to ťažšie. Samozrejme, mega ma to prekvapilo. No som prestal robiť to, čo robím. My sme točili, ne? Do show. Ale všetci sa prestali, ja som bol piči. Som 15 minút iba chodil. Volali. Toto by dal, neverím, že toto by dal. Som ťa písal, ne? Išlo to 30 minút. Že potom si poslal fotku z balkóna, že okej, vyzerá to je real, do piče, ne? Že, takže fakt to bolo akože, že naozaj veľmi akože silne ten vzťah bol, vyzeral veľmi akože naozaj plný lásky, verím tomu, že aj bol, ale presne, že tie sociálne siete skresľujú. Skresľujú určite. No.